Dnes vás naučím, ako z tohto nudného textu spraviť niečo takéto. Nezabudni na like, odber a poďme na video. Takže začala by som asi tým, ako som už vravila, editujem v DaVinci Resolve, pretože mi úplne vyhovuje a je úplne zadarmo. Takže si ho úplne v poriadku môžete nainštalovať do vášho počítača aj vy. Takže ako som vravila, dnes vás naučím, ako pracovať správne s textom. Takže poďme rovno začať a dáme si tu hore Effects. A tu dáme vlastne tento text plus a proste na neho klikneme a pretiahneme ho do našej timeliny, alebo teda do tohto, ok? Takže, ako vidíte, tak tu ten text vôbec nevidie, takže poďme si dať nejakú červenú farbu a bim, už ho máme. Samozrejme nechceme, aby sa náš text volal custom title a tak napríklad dáme die like a like a odber. No lenže s takýmto textom asi nikoho v úvodzovkách neprinútite dať, aby vám dal like a odber. Takže, úplne začneme. Poďme tu do settings a nastavíme si ho vlastne na akú pozíciu chceme. Či aby bol takto, aby ho skoro vôbec nevidelo, hej. Ale ja ten text dávam cca nejako takto. Kľudne si ho môžete aj takto zväčšovať, čo je mimochodom fakt super. A ja ho dám teraz doprostred, ok? Ale ako vidíte, tak je to furt celkom nudný text. Takže teraz sa vrátime opäť semka do titles a klikneme na shading. Tu si dáme túto dvoječku a zaklikneme si ju. A ako môžete vidieť, tak sa nám spravilo niečo akože iné proste v tom texte. My si samozrejme zmeníme color, alebo teda farbu na nejakú inú a už môžeme vidieť nejaké to obrýsovanie. Takže, ale my to obrysovanie určite nechceme takéto maličké, takže poďme to zlepšiť. Toto si vlastne dáte na úplné maximum, alebo ja to aspoň tak robím. A bim! Máte proste úplne úžasný text, ale ešte tomu niečo chýba. Teraz pôjdeme semka do trojky a tu si taktiež zaklikneme. Ako môžete vidieť, tak sa tam vlastne objavil tieň, čože super. Hej. No a tuto máme vlastne vysvetlený krásny prebeh textu. No lenže poďme ho ešte vylepšiť, lepšie povedané glow efektom. Inak, ak si nevidel minulé video, tak ho máš práve tuto hore v karte. Mega ma podporí, že si ho pozrieš a poďme pokračovať vo videu. Takže teraz máme akože fakt celkom v pohode text, hej? Ale my si ho chceme ešte zlepšiť. Tak to úplne spravíme jednoducho tak, že si vlastne klikneme na tento náš text, hej? Takto si na neho klikneme a dáme ctrl-c, čím si ho skopírujeme. Tento text si dáme hore a pri ňom, alebo teda tuto, skopírujeme jeho kópiu. Takže teraz máme proste tie isté dva texty. V tom hornom si vypneme dvojku a trojku, pretože to už máme vlastne tu. Takže nám to vôbec nevadí. No a tu pôjdeme semka opäť do shading a tu si zaklikneme túto pečku. Tu si dáme, a to je vlastne ten glow efekt. Scrollneme dolu a tu máme takto nejaké X a Y. A tu si vlastne môžete úplne krásne pracovať s vašim glow efektom. Ja ho teraz zlepším a poďme na to. Samozrejme farbu prispôsobíme textu. No a máme úplnú krásny glow efekt. Teraz s týmto textom môžeme napríklad už aj pracovať. Lepšie môžeme tu treba spovedať daj like a odber, budem za to vďačná, ok? Alebo proste niečo, hej, daj like a odber a ďakujem. Hej, takže tuto si dáme medzerník a spustíme vlastne to video. Hej, takže daj like a odber, stopnem a použijem skratku CTRL-B. Čím, ako si môžete všimnúť, tak sme oddelili tieto veci, ok? Stále tu máme daj like a odber, čo je super, ale my, keďže už sme tuto chceme dať, tak už tuto prepíšeme na díky, hej, alebo ďakujem. To isté spravíme aj tu, takže díky a bim, máme krásny text. Inak, ak by si ma chcel podporiť, tak určite nezabudni na like, odber a to je vlastne pre toto video úplne všetko. Ak máte ešte nejaké otázky, určite sa spýtajte dolu do komentárov, veľmi rada vám pomôžem. A to je asi fakt pre toto video všetko, nezabudni na like, odber a čus.